Takže vymyslela som dosť dobrý ochranný účes. Keď budete mať z toho, keď stanete rovné vlasy, viete, ja väčšinou mám také tie ochranné účesy, ktoré mi proste robia také tie kudrlinky a proste nechcem mať kudrlinky tie vlasy. Ja to proste s mojou duškou viem spraviť. Guys, kúkajte, koľko mi odrástlo, to je extrémne. Ale strašne to vyzerá mastne reálne. Ja si umývam vlasy a tým, že sú tam proste moje farby, tmavé odrasty, tak to úplne vyzerá mastne, čo to je. Tak to si dáte, zrolujete tie vlasy, prekrížite, dáte dopredu, hej, ešte viac zrolujete. Takto si ich dáte okolo, takto, áno. Ja som o tomto účesovec nevedela, neviem, random som si to vymyslela, takže až dávno existuje, ja som za to starokozala pizzami, tak to ignorujte. Áno, takéto štipec dám proste jeden, to je extrémne dobré a on to proste drží. Mne to drží furt celú noc. Dobre, takto. Takto dám 2 štipce, hej, vyzerám ako, neviem kto. A ešte ochrannú čepku, hej, mám takú. A proste takto idem spať. A ráno mám tie vlasy rovné.